Pekný deň vám spoza mikrofónu Praje Tereza a ja nesedím v štúdiu sama. Spoločnosť mi bude robiť Milan Paprčka zo Slovenského múzea MAP, ktoré sídli v Kincelovej, ale nie len o mapách sa budeme rozprávať, pretože mnohí si možno predstavia, keď poviem Slovenské múzeum MAP, že to sú iba nejaké mapy, knižky o mapách, výstavy o mapách a tak ďalej, ale nie len to, samozrejme, k tomu sa dostaneme. Začneme však s aktualitami, pretože ja viem, že teda sa môžete aktuálne hrdiť jednou špeciálnou výstavou, ktorá je na tému vojenskej histórie. Čo tam všetko môžeme vidieť? No pekný deň všetkým. Dobrý deň. A, tak v našom múzeu momentálne sme sa rozhodli obohatiť expozíciu o a kartografiu prepojenú s vojenskou históriou. A za, začali sme s tým 17.11. vlastne na výročie revolúcie, ale tento dátum a má ešte skoršiu históriu, totižto v roku 1939 na protest študentov k, proti tomu totalitnému nacistickému režimu v Čechách sa zatvorili vysoké školy, súviselo to s vojnou, takže my si tento sviatok sme si pripomenuli práve týmito vystavenými exponátmi z, z obdobia druhej svetovej vojny a slovenského národného povstania. Čo tam teda všetko konkrétne môžeme vidieť? Tak my sme také interaktívne múzeum, k nám keď prídete, tak nielen sa pozeráte, ale niečo robíte, tak je možné si napríklad obliec vojenskú uniformu, napríklad povstaleckého vojaka odfotiť sa reálne, povedzme so samopálom špagín, ktoré často používali povstalci, alebo aj s inými zbraňami. Tu by som chcel poďakovať klubu vojenskej histórii Dolina, lebo všetky tieto exponáty do múzea nám dali oni, ale nie sme vojenské múzeum, toto sme tam dali ako takú kulisu, by som povedal. Hlavne naše, našu expozíciu obohatili vojenské mapy, špeciálne vojenské mapy. A ako sa také tie vojenské mapy možno líšia od tých obyčajných? tak slúžili, slúžia armáde. Máme tam všelijaké, všelijaké veci, napríklad špeciálny vojenský atlas roku 1900 a 65. On je rozdelený na dve časti, jednak na geografickú a jednak vojensko-historickú časť. A tam nájdete vlastne priestory rozmiestnenia, vojsk, jazdectva, napríklad ako pechoty, alebo aj letec, letectva a takéto veci sú tam vlastne špeciálne tzv. značkový kľúč. To sú vlastne definované značky, ktoré musel vojenský kartograf používať v tých vojenských mapách, aby to vedeli ostatní velitelia čítať. Napríklad takou unikátnou vecou je celkom z obdobia socializmu. Atlas Nemeckej spolkovej republiky, to znamená západného Nemecka. Veľmi podrobný. Samotní Nemci sa museli po revolúcii veľmi čudovať, že odkiaľ má Československo taký podrobný atlas. A on slúžil veliteľovi BVP, to je bojové vozidlo pechoty. Aby sme sa mohli pred tými Nemcami brániť, hej, pred tými imperialistami, tak sme mali ich, <laughs> mali sme ich územie. Naši vojaci mali vlastne aj tieto, tieto atlasy sú tam aj rôzne iné veci, napríklad historické vojenské mapy. Z druhého a tretieho vojenského mapovania ešte z čia z rakúsko úhorska napríklad máme mapu, originál mapy z roku 1834, čo je všeobecná mapa rakúskych cisárskych štátov, alebo z roku 1847 je tam titulný mapový list Uhorského kráľovstva, takže nájdete tam aj takéto vzácne exponáty. No a dokedy si môžeme tieto vzácne exponáty pozrieť? No už to pomaly končí, do 15. decembra tam ešte máte príležitosť ísť a pozrieť si aj tú vojenskú kartografiu. A je to teda práve u vás priamo v múzeu? Áno, áno, je to v Kinceľovej, v budove múzea má, je to číslo 77, dokonca aj zástavka MHD pomenovala Kincelová múzeum, takže určite nevystúpite na zlom mieste. Slovenské múzeum MAP, ktoré sa nachádza v Kincelovej, zavítalo do našho štúdia a konkrétne je tu so mnou pán Milan Paprčka, s ktorým sa rozprávame o múzeu tak celkovo a otvorili sme práve prebiehajúcu výstavu vojenskej histórie, ktorá práve aktuálne teraz do 15. decembra v Slovenskom múzeu prebieha, v rámci ktorej môžeme napríklad vidieť aj poľnú kartografickú súpravu. Správne som to vyslovila. Správne. Áno. To je taký tajomný kufrík. No a tento vyfasoval každý dôstojník štábu a s ňou pracoval v teréne, ako kartog... dôstojník, ktorý mal na starosti kartografiu, kartograf vojenský. A tam na mieste v teréne pomocou tejto súpravy zakresloval priamo do mapy dohodnuté značky a skratky. Ak som spomínal ten značkový kľúč, to boli vlastne tá značka, musela presne byť zaznačená, ako je schválená, tak on vlastne podľa tohto značkového kľúča značil v teréne priamo do mapy nejaké pozície pre vás je dôležité, okrem toho, to samozrejme, okrem týchto výstav a iných vecí, je dôležité aj zaujať mladých ľudí. Čo sa vám vlastne aj darí prostredníctvom akéhosi virtuálneho spôsobu, ak sa nemýlim. Čo to presne je teda ten letecký simulátor, o ktorom som sa dočítala? Letecký simulátor je taká novinka, ktorú máme. Podarilo sa ho inštalovať vďaka podpore rozvojovej agentúry Bansko-Bistrického samozprávneho kraja aj spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Stredné Slovensko. Je to vlastne veľmi výkonný počítač, na ktorom beží program leteckého simulátora. Je tam aj hardware, to znamená máte reálne barany, prepínače. Barany to je, to je vlastne to kormidlo lietadla, pedále obrovský monitor pred sebou a možnosť dať si na oči aj virtuálne okuliare. S nimi naozaj je to až také reálne, že keď zatočíte, tak môžete aj spadnúť zo stoličky. Toto je inak presne to, kvôli čomu by som ja práve išla do Slovenského múzea kvôli tej virtuálnej realite, lebo raz som na, bola na virtuálnej realite a teda bol to zážitok a práve takéto, takýto letecký simulátor môže byť extrémne super a extrémne zaujímavý práve pre tých mladých ľudí. Ale okrem toho viem, že máte aj nejaké virtuálne prehliadky nejakého výbuchu sopiek a tak ďalej, že teda takýto spôsob nejaký. Na návštevníci, ktorí už boli u nás v múzeu, tak možno poznajú pieskový model krajiny, ktorý tam máme. Tam si môžete vymodelovať krajinu. Nasvieti vám vrstevnice, to znamená čiary, ktoré spájajú body s rovnakou nadmorskou výškou. Takisto je tam zobrazená hypsometria. Čím vyššie idete, tým je tá farba hnedšia, čím ste nižšie, tým je zelenšia. Toto farebné rozlíšenie sa volá hypsometria. A to vám priamo pomôže pochopiť, ako tie mapy sú farebne aj tými vrstenicami stvárnené. No a teraz sme k tomu pridali takú vec, nepoviem, akou technológiou to ale simulujeme tam výbuch sopky, napríklad ako vznikla Poľana alebo akým spôsobom sa veternou eróziou, vetrávaním vznikajú určité kamenné stopovité útvary. Tak to sa dá na tomto pieskovom modeli krásne. Aj zemetrasenie tam vieme simulovať. Keby chcem, tak môžem prísť aj dnes a hoci kedy je táto možnosť to vidieť, alebo sa treba nejako vopred objednať, ako to prebieha, keby som chcela ísť na nejakú takúto virtuálnu prehliadku. Do múzea sa dá ísť každý pracovný deň, občas máme otvorené aj soboty, ale štandardne je to cez pracovné dni od 9. do 15. Pokiaľ to taká väčšia skupinka, tak lepšie je si dopredu zavolať. Vianoce na dvere a vy môžete zaklopať takto pred Vianocami práve na dvere Slovenského múzea MAP. Ak potrebujete pomôcť Ježiškovi, práve pán Milan Paprčka tu sedí so mnou, ktorý je zo Slovenského múzea MAP a rozprávame sa, čo všetko tam môžeme vidieť, zažiť. A nie len to, pretože si tam môžeme aj kúpiť, alebo teda Ježiškovi povedať, že tam môže kúpiť Vianočný darček, ktorý nie je len pre turistov. Čo všetko teda u vás nájdeme, čím môžeme potešiť našich blízkych? Súčasťou Slovenského múzea má by aj podniková predajňa. Tá inak aj sama o sebe je zaujímavá, lebo možno niektorí z vás zachytili, že my sme tam mali ducha, že tam boli aj lovci duchov a naozaj ho identifikovali. A to je práve v tej miestnosti. Dá sa tam kúpiť aj magnetka ducha plné múzeum, lebo múzeum bez ducha to nie je dobré múzeum. to, neviem, či pre mňa príliš lákavé, ale určite zvonku by som sa pozerala. No a okrem tohto ducha je tá miestnosť, a podniková predajňa zaujímavá aj tým, že je to jediné miesto vo vesmíre aj pri okolí, kde sa dajú uh, kúpiť knihy od vydavateľstva CBS a od vydavateľstva VK u Harmanec za polovičnú cenu, čo je teraz pred Vianocami celkom aktuálne. Okrem tých uh, kníh a map máme aj uh, také obľúbené novinky, ako hodne tam ľudia chodia po uh, naše mapové trička, skratka mapička. Skrátka sa mi veľmi páči, aby som také mapičko určite nosila. Už iba kvôli tomu názvu, páči sa mi to naozaj. Aj vyzerajú tie trička veľmi dobre, ja som ich videla a určite to stojí za to, sú zaujímavé. Len tým, že je na tom mapa, tak a, a, pekné baby si musia dávať pozor, pretože keď idú na túru, tak ich chcú stratení turisti vyzliekať, aby, sa, aby na, našli cestu. A prípadne ich chcú mapovať. Takže má to aj nevýhody, nechcem odrádzať. Výhoda môže byť takedy aj nevýhodou, podľa mňa. A teda naopak, nevýhoda môže byť aj výhodou v niektorých prípadoch. Takže neviem, zase určite to nie je stratený prípad. Dať si také mapičko do, niekde do hory na turistiku. Áno, mapa po ruke, teda na tele sa... Ano, vždy zíde. No a ešte okrem toho sa tam nachádzajú aj nejaké špeciálne tiež teraz novinky, ktoré prichádzajú. Okrem map a uh, mapičiek máme napríklad aj mapové legíny alebo napríklad uh, multifunkčné mapové uh, šatky. také maf mafuša, multifunkčná mapová šatka. A dá sa, dá sa kúpiť aj teda, uh, dá sa kúpiť aj špeciálna šatka so špeciálnou mapou? Keby napríklad by som chcela ja neviem, mapu Banskej Bystrice tam mať, tak dá sa to vyrobiť alebo takto to nefunguje? No, keď si zadáte, že 200 kusov, tak vyrobi, vieme to vyrobiť. Inak je to slovenský produkt. My vyrábame návrhy a grafiku. A šijú nám to v Prešove. Takže je to čisto slovenský produkt, žiadne Turecko ani Čína. A je to ako kvalitný funkčný materiál. A je to dosť obľúbené u turistov a športovcov. Ja si myslím, že blížia sa Vianoce a práve ľudia, ktorí majú radi turistiku, ktorých je práve v našej banskej Bystrici dosť, a ja sama som jedným z nich, tak toto je veľmi vhodný darček to je... na Vianoce pod stromček. Dobre je to inak využiť ten 3. decembrový týždeň, lebo medzi 12, od 12. do 16. od pondelka do piatku budeme mať špeciálny výpredaj skladov. Zásob, takých tých titulov, ktoré už sú dlhšie na trhu. A ako som spomínal, všetko je tam za tie polovičné ceny, ale špeciálne sme určili presne 33 titulov, ktoré budú len po 3 eurá. Sú to pôvodne 25 eurá knižky, naozaj hodnotné, zo veľa pekných tých, už leteckých fotografií alebo čarovných fotografií. Za takú cenu myslím, že to je bomba. Takže ten týždeň určite vás pozývam do, jednak do múzea, pozrieť si simulátor, pozrieť si expozíciu a keď už tam človek je, môže aj tú podnikovú predajňu navštíviť. Tak ďakujem, teraz sa program, darček a úplne všetko v jednom. Ja Ďakujem, že ste dnes prišli k nám do BBFM rádia a teda prajem vám pekné sviatky a verím, že budete mať mnoho, mnoho dobrých zákazníkov a ľudí, ktorí budú navštevovať vaše múzeum. Ďakujem za pozvanie, všetkým prajem pekné vianočné sviatky.